Mám pre nás ruina, že rest. Jakú? Domba deň! Ty koko, veď my sme si to mohli requestnúť, tú hru. Ten Midgard. Bože, my sme jebnúť. My sme mohli requestnúť, my sme jebli. Tak to refundneme, dáme request, nie? No, asi. Tak spravíme. Dobre, čiže napojde sa prosím na ten server a uvidíme, jak to pôjde. Potrebujeme tu aspoň 100 čosi ľudí, aby sa tam napojilo. Tuto by sme mohli zahrať, ale aj s chalanmi. Počkaj, kde ti to mám naposlať? Tu mi perie ja. Ja som práč. Poslal som ti to potom. Palmek za, ešte nebolo finále, ešte nie. Pozriem si to. Ešte nebolo finále, chani, teraz tu im ešte len testovať. Jebe tomu koňovi. Počkaj, mňa dorasol tam na to miesto. Neskoro, Romana, už tam bol. Čo? To je ty vážne. Hej, si mi nezdvíhala. Takže zajtra. Dobre, op. No, čau. Soráč pleb, som jebol pleba kurva hneď na úvod. Kde si? Som pred bejskou. Počkaj, sú tu lognutí pred... do piče. Všetci sa logujú, všetci, všetci, prosím vás, nalogujte sa na ten server, dávam IPčku, dobre? Prosím vás, prosím, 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 prosím. Tu je IPčka, všetci sa logujte, je to aj na Twitteri, testujeme server, či bude k dispozícii na 24. finál rastu. Do it, bitches! Zajeb Mikena, zober mu veci všetky a daj to do bejsku. Prečo? To zí takto poslal do piče, jo. Nie, že bude nejaký... A kde je Miken, kde je? Však ja ho nevidím, ty ho vidíš. Ty ho vidíš tiež? Nevidím ho. Kokot od oca a tam. Kam? Vieš to popísať normálne, kurva? Napravo. Napravo. Od oca a tam, čo ti jebe? Dal som ho hlavu. Naviguj ma. Čak nevidíš ho? Doprava, tam. Ty si jebne, ty nebudeš normálne navigovať. Tam. Nevidíš ho? Nie, nevidím ho, už ho vidím. No. No, tak poď sem, mám plný inventár, poď sem. Poď sem, okamžite, mám plný inventár. Idem. Len nevieme, ako... Tak, ty kok... Prečo ten kokos vlastne odlogoval mimo? Jebnutý. Lebo je Miken, a vtedy to pompa... Vtedy to padalo. Čo tu buchlo? Plep! Nie, my sme to už vtedy testovali isto. Hlava. Poď porovať tie ostatné veci, Žolko. Počúvaj, mne sa tu stala taká nepríjemná vec. On mu praskol meniskus, fakt v tom zápase, ty koko, tak on mu roztrhol oko, praskol meniskus a on ešte vyhral ten blázen, chápeš to? To bol čas zvuk. Počkaj, ja musím si spomenúť, že ak sa ide do piče z tejto bejsky, lebo ja som za hore. Však skoro sme nesmrteľní, myslím všetci, teraz. Počkaj, sme nesmrteľní, alebo nie sme? Rest, ja sa nedostanem k tebe. Prečo by sa nemal dostal? Skoč z hora, si nesmrteľný! Ty môj kokos, žol, to je bolesť, ja kokot s tebou, fakt. A tam nemáme nervičky, restiček na hru. Si taká baganda trošku, nevadí. Niečo ako ty v lolku. Kde sme, chalani, sme na... Poďte všetci na T23, ak môžete, T23. Ja to jebem.
Nazdar, Resiček. Čau. Serus. Hello, hello. Zavolaj kamošov ešte. Či ty nemáš kamošov? Nesmrteľný. Autista. Ty sa voláš Augustín? Poďme resnúť, nesmrteľný. Rýchlo. Jo. Chúďa. Res, môžeš ma resnúť? 81 EZ Clabrestok. Ťa zabil? Nie, však ale... Nemám si ťa poďme resnúť. Nie, však máš tam postele, žolo! Boha, je môj pri taký mimak, kvôli čomu? Jo, je jebli na hlavu. Lebo ty mi koľko odpovieš, že nesmrteľný, pritom nie sme nesmrteľní. Jolo, tam. Hej, Glopok, 81 medhácov, Rýstav, ďakujem pekne, starec. Bráškové, čau, ďakujem ti. SOS, 25 medhácov, Rubik San, 48 medhácov, ďakujem. To ťa išiel hneď rozjebať? Normálne s koňom a mačetou, kokot. Videl si obrázok servera, žalo? Koho? Daj escape a pozri si obrázok servera. Za to tento stav? Áno. Kde bude Dubnický turnaj v basketbale? Neviem do piče, neviem kurva. Stávaš. Čo tam stáva? Čo robíš? Na čo stávaš? Prečo môžem písať? Prečo môžem písať, Tomba? Nedá sa písať v tejto hre, či čo? Dá. Jako? Enterom. A tabulátor si prepísajú global. To odkiaľ majú zbranie, ty kokos? Nejde mi vaniš! Tak to nejde, no. Daj mi... Čekaj, co, jesko dneska? Uvidíme, chalani, čo povieme. Chcem ísť ešte z tých duchov zahrať žolom. Jesko, to isto nie je, to mám piči. Koľko tých ľudí? 50 písal server. 50? Dobre, viac, loko, viac treba. Loko. Niekto mu jebal onú sekeru do hlavy. Michael Jordan, vedel? Čo zabíjate? Žolo. Jesček, tak to loko treba ísť. Ale no, servus. Že máš vypnutý chat nejak, či čo? Už som si ho vypol. Vej, skús ma trafiť do nohy, či som nesmrteľný, alebo nie som, som po tvojej ľavej ruke. OK, som, dobre, díkes. A ty mňa skús trafiť. Tomba! Ty priebaný! Daj mu výpoveď, hneď. Tomba! Tomba tu spí hore. Že takéto čitiky. Že porty nás tam. To je koko, dobejdite mi svine. Chánim na vecko. Bíži sa do tej plechovka, potom brhami vypijem. To nie je pravda. Strach. Už nemá veľkú hlavu. Idem si rýchlo prejedlo.
Dobre, ja sa napojde, či dobre? Čiže prosím vás, nážite si tú IPčku dočiť ešte raz, ak môžete, prosím vás. Nová hlava jak zemegula, ty koko. Úplne z práčky, no. Jako? Spam kapa. Raz, dva, tri. Čet, keď dojde rest, tak mu tam začnite spamovať, že rest je slabý kokot. Zakývajte, svine. Ty žebra. Pomoc, genocida plebov. Genocida. Volajte políciu. Hrotí sa to. Koľko to ľudí už? Domba, čo server drží? 66 chalani, potrebujeme viac ľudí, potrebujeme ešte 90 ľudí, bome. Prosím vás, napojte sa, prosím, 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 prosím. Kto môžete aspoň na 10 minút sa napojiť, potrebujeme. Myslím, že to už pojede, teď som si díval na FPSK a pri 60 ľudiach mám stále 1000 a predtým som byl už na 30. Vydržíme ešte chvíľočku. Ale nejdeš do piče. Že res, kde si svrbí varič. Hej, koko. Slabý kokot. Svrbí varič, mám tam tiramisu. Dobrú chuť. IPčka tu je chalani. To je ticho, niekto strieľa. Už idú. Zaspievaj do toho mikrofónu čosi. Otvorím vám dvere do base. Toto je pre teba rest. Od srdca. Kúti, ďarabi. Prvý patrí. Nechoď do záhrady. Ty to nevieš, jak ja si trápny. Nerob to. Jako? Kampani, basecka je otvorená. Celý držíš píču. Čo otvorí? Ticho, žolo, ticho, ticho, kurva. A ten turet ich porozjebá. Čo jem puding a tvároch? Čokoládový puding a laktofri tvároch.
máš ten pocit. Si tam, kámo. Halo. Chalani, halo. Kto môže, tak poďte na chat, prosím vás, poďte na T23. T23, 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 všetci, poďme. T23, čo si tu? Mám to, mám to. Res je slabej. Res je slabej. Kde? Aha. Ideme pod hradom. Zajebo. Buxanto. Haló. Dám ti otázku. Chceš otázku? Haló. Haló. V ktorom roku daj otázku, bola objavená Amerika? Máš 3 sekundy. Bohužiaľ. 1723. Čo, laguje to, alebo nelaguje? Že laguje to? Nelaguje. 1492, restko. 1492. Neskoro, ty googler. Nelaguje to? OK, super. Res, halo. Pozor, idem. Koľko ľudí? Tak jak vám to laguje vizuálne, tak len kvôli tomu, že mám malo FPS a mám 57 FPS teraz, vieš? Ale že server či laguje. Nelaguje, ako tie ľudí, koľko ľudí? Halo, reskáku, halo. Ahoj. Ďakujem. Haló. Vydržím zanes toto. Haló. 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 Potrebujem heal, umieram. Ešte mi haló, prosím, help. Haló, haló. Haló. Haló, haló. Haló. Augustine, ale pekný ho máš. Haló, resťáku, haló. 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 Haló.
kurva. Halo, halo, halo. Bejt, bejt. Halo, halo, halo. Halo, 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 halo. Koľko máme ľudí? Koľko mega. Koľko ľudí, Zolo? Halo. 81. 81, čiže potrebujeme ešte viac ľudí, ešte viac, ešte viac, ešte viac. Let's go. Chceš to šoférovať? Domôžte, že? Tu máte IPčku, napojte sa, môžte. Best. Ani nádej, ani lásku. Láska moja vráca. Čakám tu na teba, včáčové. Haló. Postaram sa o teba, keby čo bolo. A keby aj kamene padali. Daj mi otázku, Rezťáku. Haló. Začala druhá svetová vojna. V ktorom roku? Haló, bejt, haló. Pozdravuje vás TV-čáčom. Haló. Teleportujú sa? Ale jaké ti tam hýbe? Haló. A teraz teleportujú, no? Trošku to aký by polagoval, asi nie? Haló. A to asi neoprídime také časy. Ale aspoň nemáme, aké by nás nevracá späť, vieš? Keď strieľame alebo niečo. Odkiaľ má tento full gear, Brumo? Jebe mu. Haló. Veď ale zapneme server a niekto bude on. A nie, to už je vraj ošefované DDoS. Žolo, ty nemáš vany, že? Skúsa hýbať normálne, že to bude rollbackovať alebo portovať alebo niečo. Neviem, čo si povedal. Nejedem ani nič. Pôjde? Pôjde sa. Aj tak on to potom dá do tam, zavolí veci však. Hej, hej, on to rúbekne, hej. Rest. Rest, halo. Rest, ček. Rest. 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 Prečo je takto opáčovaný celý rýšu? Blúda, čo blúdy? Haló, Red? Čo, však mi je lúk? Milión roku už mi je lúk. Haló, čo? Ako sa má Klárka? Žije? Pohodička? Všetko? Haló? Tak to zvolá server. Ale ja ho nelaguje, ako mne nie. Ani mne to nelaguje. A to som medzi nimi, priamo. Keď budeme schovaní v base-ke. Bude malý Miško. Joj, kde to sem? Čau, čau.
Bude maličký krasnečký Miško s Klárkou. Padrenie na tej testa, keď ťa živím. Rok. Čo? Zoberiem ti ten oštep. Dobre, by sme mal byť ja sekele. Base je chalani na T23, T23, T23. Zase sa tej koko stáva. Resty sypač. Haló. Rest! Čo robí tento? Čo robí tento blázen? Na čo to robíš? Toto však aj tak vás dobijeme za 30 minút. Nedobiješ ani kokot. Mizni. Help, help, help. Haló. Daj mi dať, čo máš rád, nemám chalku. Čo kúkaš na mňa, pomôž mi ti opica. Ja nie som na papanie, odjeb ho! Odjeb ho! Odjeb ho! Opiče! Koľko je ľudí doma, koľko ešte potrebujeme ľudí? Lebo to bude isto plné na finále, vieš? IPčka dám ti IPčku, tu máš IPčku chláni. Je 96/150 a stále je to v pohode? OK. Dobre, tak to je tým pádom to je v pohodičke. Takže môžeme načiť na 24, ja vám napíšem na Twitter, keď bude presne v finále. 9x9 minus 1. 74. Haló? Haló? Chat spam Anele. To bude inak lagovať, když tam bude 120 dní sa delať a ne jenom stát. Práve že to je podľa mňa horšie, lebo teraz som vlastne priamo v denní a to sa nestane a možno až na finálnych posledných 10 minút, vieš? Oni ak budú rozmiestnení po celej mape, tak to bude podľa mňa o mnoho príjemnejšie. Vieš? Teraz tu je tlak na jedno miesto. Hori. Epej, sú dobré, iba to trhá podľa teba. Nie, to, že to bude lagovať už pre jej finálnym útoku je 100%, to je bohužiaľ rastemé, no, však to. A možno ten útok nebude taký, že 100 ľudí naraz, vieš, ale keď to bude takto, že napríklad tu je dajme tomu 50 ľudí, vieš, no vlastne toľko ich tu není. Uvidíme chvíľočku, keď sem prídu. Tomba, vieš, čo by si mohol spraviť? Vieš dať každému nesmrteľnosť, že tu není proste damage v tejto hre, aby sa mohli všetci prísť a budú tu na jednej kope, všetci? Uvarme konia. Kamar, daj tu IPčku do konzole. Connect a daj tu IPčku. Daj všetkým nesmrteľnosť, ak môžeš a nech idú sem, nech sa nezabíjajú, vieš? Nech tu prídu všetci na jedno miesto. Haló, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Počujeme sa? Nejde to, piči, škoda. Som krát 5, minus 10. Sklíčka! Mariša, pustá. Tak nepýtaj. Primáda taká bola. Hej chalani, počúvate, čo ste tu všetci? Na severi, čo ste? Čo ste všetci na severi, prosím vás, skúste sa nezabíjať, tak 10 minút, prosím vás, 10 minút. A poďte všetci na jedno miesto.
kato, ty kopo. Hej, pomôžte svojmu videoti, pomôžte mu, kurva. Chani, nezabíjajte sa, poďte sem, ideme to testnúť. Že či to udržia, poďte sem, poďte sem, poďte sem, všetci, nezabíjajte sa. Poďte všetci na pódium, chalani, všetci na pódium. Nemusíte ani farmiť ani nič, lebo ten server sa aj tak vajpne, takže o všetko prídete. Poďte sem. Jeb na to, nehraj na tom klavíri, keď to nevieš do pičej. Skúste sa nezabíjať, chalani, skúste sa nezabíjať a poďte na T23. Nezabíjajte sa vy dementi, poďte sem na to miesto. Počkaj, niekto hodí kameň a ho hneď zajebe, to ti hovorím. Poďte sem. Ale stoj. Jeb na to, primitív. Vám jebe. Čo, čo robíš? No, on je totálny kokot. Čak, snažím zabiť Baston, pojebaný Brumom a Rescue. Už to laguje asi začína, nie? No pohoj. Už to trhá, keď skáču. A nie je moc iba sem tam. Koľko máme ľudí, Tombat? Koľko máme ľudí? Lak? 102 lomeno 150. Rip. Je sa musí nejako doľať do piče. Ale už bolo cesto, že už bolo cesto a nejak to extrémne neportovalo. Čo sa teraz stalo? Toma, pozri nejaké staty, čo sa teraz stalo, že kvôli čo mu to padlo a že čo sa tam dá zlepšiť ešte. Žol, čo robíš? Žolko? Žolíčko? Kam išiel Žol, čo je pri kompečnení? Teraz robia ten mannequin challenge, čo to je? Mannequin challenge robia. Však stejne to nevyřešíte, když se bude stáť, že napojevať tisíc ľudí? Bude tam Q nejaká. Bude tam nejaká Q, vieš, že to nebude, nebudeš môcť non-stop dávať reconnect. Asi. Asi. Šanca, že nie.
Beží 20 minút tam a prídem tam a on to padne. Ší. Už sa dá napojiť znova? Ok, idem tam. Od tam bude chat? No že ja neviem, čo si robil. No doteraz si tu nebol, že ty si jebnutý. Som potreboval informácie. Jaké? Už neviem. A už ide server? Už by mal ísť, loadujem sa tam. Už bolo 102 ľudí a bolo také, že sem tam to lagovalo a potom to padlo. A nevieme kvôli čomu, Tomba to zistiuje asi teraz. Takže napojím sa späť a uvidíme. Mám čučeriedkový jogurt s čučeriedkami. Čo máš? Čučeriedkový jogurt s čučeriedkami. Prečo taký problém minulý rok nebol, alebo minulý rok sme riešili DDoS útoky a pičoviny, vieš? Vieš? Som si tam najebal. Chápeš? Čučoriedečky. Borúvky. Nazdar debilku REST2. Freak, ďadujú o sebe jacov, Neoprag 11, Chaptery 41, Glowpok, vydatých 80, čo si ďakujem. Oni sú všetci mŕtvi? Vídeš, prečo tu vybijem chat, než tam niekto niečo napíše, nejakú sračku? Dobre, čiže posledný pár minút, chalani, tu 21.00 testujeme, kto sa chce napojiť na test, tak teraz, tu 21.00 je čas, dobre? Dávam IPčku ešte raz, tu máte IPčku. Strašne sú nahlasní, dementi. A čo teraz mám bežať zase tam? Hej, dostanem zase sem žulu, ešte tak pár minút, vyskúšame sa napojať, či to znovu začne lagovať, alebo či sa niečo vyriešil lepšie a potom to môžem vypnúť. Môžeme ich duchov zahrať, alebo tých vikingov. A nejdeme ich refundnúť? Počkaj, potom či mi ide. Ukáž, kde to bol Lucky Mailin? Key Mailer. Ok, skúšam to requestnúť. Je si to môžem. Počkaj, si requestnem aj Org Must Die. To už asi. Tomba, dúfam, že si mi dal oný nesmrtelný. Vydrž. Černobylite mám. Kružná Černobylite. Toy Tinker Simulator. Vydržte. Takže. Ormas, daj som si klikol. Tribes ale of... mám konia. Tak oni mi už dali ten kľúč, dobre? Tak ja to môžeme refnúť, ja už mám ten kľúč od nich. Chápeš? Ktorý? Na Tribes of Midgard. Počkáte, ja pôjdem od znovu, ty koko, nie? A možno nie. Mňa to nebaví, ja to odpájam, oni ma to zabíjajú. Čiže máme nejakú hru? Máme nejakú hru? Nightbook sa to volá, to je nejaká akože hororovka. Nie hororok, ale ako interaktívna, že ako film, také niečo. Hej, ten mám. Ako ja som ale nerequestoval, mne ho... Dement, vypni to do piče, ty debil. Korite, zabite ho. Jebe mu to, jak tam púšťa nahlas. Zabite to dementa, čo to tak... O, nech to púšťa. Koko,
Vydržte sekundičku. Iba sa pozriem, čo tu všetko je. Fully loaded. Hell Let Loose. Version 1.0. FDKillanet? Počkaj. Alien Destroyer. Chat. Chat, máme nejakú hororovečku. Máme nejakú hororovečku, chat. Idem to requestnúť. Request key. Ktorú? Nejakú... FDKillanet. FDKillanet. Dneska to vyšlo. Mám to, haha. Aha. Co je, vole, ty kšupané? Kšupané? Kšupko! Koľko tam je ľudí? Tomba, koľko tam je ľudí na serveri? Testujeme ďalej, Tombič, či vypíname do piče? Čo treba s tým ešte spraviť? Jak to môžeš doľadiť? Čo ešte sa dá spraviť s tým? Máme 90/150. Zavol... Skúšajme, skúsime to upraviť, okej. Okay. Ja trámku to môžu streamery si klemnúť v hry nejaké. S tým, čo vytvárajú konte nejaké. Ahoj, Restíček, čo povieš na plemeno maďarská výžla? Kamož má výžlu? Pekná. Ale to nemal som, že by som vedel, jak sa chová, alebo niečo, vieš? Takže nie je to povedať. Jogi, nie zmerda. Rope and... A okopec pohybu potrebuje, niečo, že reachback, alebo to povedať, kde akčina hovada, vieš? Ten sa musíš ďalšie menovať. Až keď ťa musíš zavolenovať. Čo robíš, že si na svoj rečne nie si? To je jak nahlasový dementiče, to sa nedá počúvať. To sú jak nahlas tí blázni, mne normálne ma bolí hlava. Ako ja ich pozerám na kamerách, ja ho normálne mi tam pekne jebe. Ukáž? Kde sú kamery? No. Počkaj, to môžeme byť všetci na kamerách, to je normálne 6 stolov, 7 na kamery, to je halus. To je nie kamera. Čo? Neviem, kde sú tu kamery. Dnu. Po dnu. Ja ti ukážem. Jak sú postele. Resinko. Hej, som tu vám. Hej, som tu. Haló.
Health. Zapluj ho určite. Matúš má malú cikulu! Mutež má malú cikulu! Mutež má malú cikulu! Sa odpojil z toho, počúvaj, dám jebe, ja som počul cez sluchátka dole, do kuchyne. Že Envor tam spamoval nejaký dement. Čo spravíš? Debílci. Debílci! Dobre, musím vypnúť chat v prvom rade. Dobre, koľko ľudia sa verí, chani, koľko ľudia sa verí teraz? Typek, helej, sme u 18. Nahlas, ja sa pochváľam. Zdražte už ten bič do prdele! 100 lomeno 150? A čakáme ešte doma, či necháme tak? Laguje to, keď sa hýbeme alebo niečo? Čer, vypovieš, že sa na sa verí, keď sa hýbete, či to laguje nejako, ale dá sa to prežiť. No chcel bych to skúsiť. OK, čer, takže jak môžete, čer, jak môžete, ja vám dám IPčku znova, dobre? Čer, potrebujem ešte tak 20 ľudí, jak môžete. Kde tá IPčka? Doma, naspávam tú IPčku, určite, prosím ťa. Viackrát. Čer, naspávajte tú IPčku, jak môžete a skúste sa dostať na T23, ešte tak 20 ľudí potrebujeme a potom môžeme ísť inú hru zahrať. Žolo, koho namotáme na tých duchov, čo sme včera hrali? Ja, ty, Erika pôjde alebo nepôjde? Neviem, mám sa jej spýtať. Spýtaj sa jej, to čo sme hrali včera, vieš, tu na tých hroboch a to. Neo by išiel, to budeme 4 a ešte jedného potrebujeme aspoň niekoho namotať. Tam je ja, Gustav Berg. Ready by išiel? Ready ho môžeme namotať, idem mu napísať. Ešte. Pôjdeš sa nami horor zahrať? Hound Chaser. Za pol hoďku cca. Dobre, takže počúvajte. Pôjdeme zahrať tú hororovku so Žolom a spol. Potom dáme možno nejaké PvPčku v New World, kde by som skúsil. Len tak, na random. A potom by sme dali buď nočné lolečko alebo niečo so Žolom. Uvidíme, hej. Hej, treba sa napojiť, chani, treba sa napojiť. Čas na velo? Dáme za chvíľočku velo, chani, dobre? Počkej. Na takú diaľku, povedz mi, jak je nahlas výzvetlený kokot, keď je takto počuť. Nemáš dať IPčku? Do konzole. Daj tam, daj F1 zmačný, connect a tú IPčku. O čo tu pôjde v tomto? Chráni, teraz testujeme, my robíme finále rastu. My sme si spravili base, máme uloženú všetko a chceme spraviť, aby bol server stabilný pre 100-120 ľudí
A keď bude stabilný, tak v piatok na 24. bude finále, že otvoríme rast na 6-7 hodín pre vás všetkých a budete nás musieť dobiť. S tým, že tam dáme ešte možno nejaké buď ceny, alebo keď niečo spraviť, tak vám naposledme naviac. Už sme rozdávali, asi tam bolo 3000 eur alebo 3500 eur a to už sme rozdali všetko. Okrem Madbong, lebo nemám ešte stále doma, nemám od vás adresy. Ale Alex mi dneska volal, takže už ich možno má. Ale toto je finále toho eventu, čo sme robili. Hej, v piatok 24, čiže na 90%. Hej, ty si ťa tvoj nový Saba, hoj. Smiley, ty si vyhral ten Mermong, hej? Raz stojí asi 30 ečky, alebo koľko. Plánovať svoju chvíľu nemám plány, len ten raz chceme zahrať. Zapojím asi Playko 5, že by sme dali ten God of War 60 FPS, že by sme si to pozreli, jak to vypadá. Možno Demon Soul uvidíme. Za jazdy niečo vymyslíme. God of War na PS5 v 60 FPS bude sick. Ahoj, Restik. Simon ešte, ahoj, ďakujem 8 mesiacov. Dobre, koho treba ešte ľudí, Tomba? Koho ešte treba ľudí? Idem ich pozrieť, či tu nepúšťajú sračky. Ok, idem vyššie čet. Ja som len priblížil, ale tam delfíni umierajú, ty koko. Rozvíta tu reklamu. Poď do píče, kokon jedný. Rest, čo robíš? Však čakám, je tu 107 ľudí, potrebujeme ešte tak 13 ľudí, nech sa napojí na server. Počkáme chvíľočku, či udrží, ak to udrží, tak budeme hrať tú horu. Spýtaj sa Rich, či pôjde s nami. Fury, aniž pokračovanie? Jem, dojím sa zožilom. Zožil meno. Čo ti bude pokračovanie? Tribes of Midgard. Nie, to Fury Unleashed. Jaj? Nejedno. My za koľko? Keys. Čo za koľko? Chceme ísť... O, 20 minút 30 a poďme hrať. Počkaj, Reddy mi možno odpísal, Lukáš? Roxer. Reddy mi neodpísal. Super. Roxer, svrdí. Dark Master? Hell Let Loose je čo? Je to nejaká PvP hra z onej, zo svetovky nejaká? Ukáž. Coming soon. Ukáž. Oni už nám stihli rozjebať tie kamery. To nie, že len to je sejbnuté. To len teraz skúšame. To je pohodička. Ešte. Pa.
Ahoj. Car Physics Simulator. Čo za stupidity. Dobre, koľko ešte treba ľudí? Koľko ešte treba ľudí? Kláňte vám IPčku dočitu, dobre? Tak si to očefujte, skúsi sa napojiť, iba na posledných pár minút. Niekde čím skôr je, môžeme niečo nezahrať. Čo len ty vypičujú? Koľko je tomba, koľko je tomba? Tombiš, ktorý z Vikingov bol tvoj obľúbený? Však Ragnar samozrejme a potom... Ja nelutujem ani jedinú chvíľu s tebou. A potom... 103 domeno 150, cháň ešte 17 ľudí treba, poďme. 17, prís. S tebou nebol. Ja nelutujem ani jedinú chvíľu s tebou. Beorne nebol dobrý, ale mi sa ľúbil ten, jak sa volal ty kokos? Nie, Vicerk, týko, ten bol kokos, ten tretí, čo bol až na konci. Čo až do konca dostal. Rest, mám pre teba odkaz. Ube, ten sa mi ľúbil. Rest, ubezal na Tesla, aj s Kadimom. Čo daj vám? Čo to čulíš? Ste ka to dať odmene, ktorá ani dávala zera pôda, ale tu len 107 ľudí. Chceli by sme to osobať tak na 120, len treba by sa napojili. A zatiaľ dobre, drží to. Žiadne rollbacky ani nič, vieš? Je to hrateľné. Už sa napájaš? No povej bráško. Kenči? Neviem, či bude. Teda strašne dlho, ja som s tom strašne zlý. Amateros. Počúvaj, čo mám za hlavu? Prečo mám takýto tieň? Žolo, jakú mám hlavu? Veľkú či nie? Podriek mi mám tieň. Vidíš ten tieň či nevidíš ten tieň? Ja ťa nevidím. Piče, mám obrovský. A už nemám, aha, to bol iba tu. Pozri sa sem do tieňa, to mám hlavu jak ty, ty kokot. Vidíš to? Ja nevidím tu tieň. Ani svoj? A tuto, kde sa ja stojím? Ja tu vidím proste guluje jak hovado. Ja vidím naľavo tieň odo mňa. Kokot jebe ti. Slnko je tam, tak tieň musí byť na druhej strane. Ja neviem, čo to je. Keď bude finále, tak teraz si testujeme. Finál by malo byť v piatok. O nejakej 19. dáme tomu. Tomba, pohoda. Dobre, ešte Tomba, čo sa dá ešte spraviť? Dobre, takže pohoda. Môžeme sa odpojiť. Limituješ sa na seba sa slotov dohodnuté, takže budeme 10 versus 110. Si aj rýchlo vypočítal. Ja som ako talentovaný, žilko. Dobre, môžem sa odpovedť z tejto rakoviny. Dík chalani za pokec, dík za test server.